Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka stránke vakata.io sa dozviete, ako počítač čítať JavaScript. Čakajú nás cvičenia v kapitole chýbajúca alebo ignorovaná návratová hodnota funkcie. Čo sa stane, keď zabudnete na príkaz návrat? Return. Najskôr si deklarujeme premennú, jej hodnotou je referencia na funkciu. Vytvoríme si tú funkciu. Funkcia sa vytvára na riadku 1. Premenná pripoj. Jej hodnotou bude referencia na túto funkciu. Pri deklarácii preskakujeme telo funkcie, takže sa dostávame až na riadok 7, kde opäť vytvárame priemennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Tá funkcia začína na riadku 7. Premenná vytvor. A hodnota referencia na tú funkciu. Riadok 11. Deklarujeme premennú, ktorej hodnotou bude to, čo nám príde po volaní funkcie vytvor. Keď vytvárame funkciu, musíme vložiť do zásobníka volaní riadok, na ktorý sa potrebujeme vrátiť, to je riadok 11. Musíme si vytvoriť nový frame, a to aj napriek tomu, že tu nemáme žiadny parameter pri volaní tej metódy, pri volaní tej funkcie, a tu nemáme žiadny parameter, žiadny argument, žiadny parameter. No a ideme do tela, táto funkcia vracia prázdny objekt, ten objekt neexistuje, prázdny, tak si ho musíme vytvoriť a tento prázdny objekt vrátime. Už nepotrebujeme tento frame, takže ho zničíme. Prechádzame na riadok 11, 11 vyberieme do zásobníku volania, vytvoríme premennú x a vložíme do nej referenciu na ten objekt, ktorý nám vrátila volaná funkcia. Na riadku 12 voláme funkciu pripoj s argumentom x. Ten argument x, to je referencia na ten prázdny objekt. Takže musíme si uložiť do zásobníka volanie, kde sa chceme vrátiť. Chceme sa vrátiť na riadok 12. Musíme si vytvoriť nový frame. Voláme túto funkciu, tá má parameter x. A hodnotou toho parametra x, tej premennej x, bude referencia na tento prázdny objekt. Môžeme sa dať do práce na tele tej funkcie. Tu si nájdeme tú premennú x, čo je referencia na tento objekt. A hodnotu vlastnosti val máme nastaviť na 1. Tá vlastnosť neexistuje, tak ju musíme vytvoriť. A hodnotou bude číselná primitívna hodnota 1. Na ďalšom riadku si vytvárame premennú chvost, do ktorej uložíme referenciu na prázdny objekt. Ten prázdny objekt neexistuje, tak si ho musíme najskôr vytvoriť. Vytvoríme premennú chvost a uložíme tam referenciu na ten prázdny objekt. Potom premenná x, to je referencia na tento objekt. Musíme tu pridať vlastnosť next, a tá vlastnosť next
nám bude ukazovať na ten chvost, čo je tento objekt. Takže musí to byť referencia na tento objekt. Končíme vykonávanie tej funkcie. Nie je tu žiadny return, tak vraciame nedefinovanú hodnotu. Odstraníme tento frame. Vyberieme 12 zo zásobníka volaní a s tou nedefinovanou hodnotou, ktorú nám vracia tá funkcia, prípojne robíme nič. Ale napriek tomu, že tu nie je žiadny return, vidíme, že sa nám pomenilo to x. Teraz voláme opäť tú funkciu, prípoj, ale s iným argumentom. Najskôr dáme do zásobníka volaný riadok 13. To je ten riadok, kam sa chceme vrátiť. Vytvoríme si dočasný frame. Voláme funkciu prípoj, tam máme parameter x. Vytvoríme premennú x a hodnotou bude tento argument xnext. X nám ukazuje na tento objekt a next ukazuje na tento prázdny objekt. Takže toto bude referencia na tento prázdny objekt. Ideme vykonať telo tej funkcie. Takže hodnotou toho parametra x je referencia na tento prázdny objekt a v tom prázdnom objekte máme nastaviť vlastnosť val, ktorá neexistuje, takže si ju musíme vytvoriť na jednotku. Takže vlastnosť val a primitívna číselná hodnota 1. Opäť tu vytvárame premennú, jej hodnotou je referencia na prázdny objekt, ten prázdny objekt neexistuje, tak si ho musíme vytvoriť. Vytvoríme premennú chvost, hodnotou je referencia na ten prázdny objekt a máme nastaviť xnext, takže premenná x, to je tento objekt, máme tu nastaviť vlastnosť next, tá neexistuje, tak si musíme vytvoriť vlastnosť next, máme nastaviť na ten chvost a chvost je referencia na tento objekt, takže referencia na tento objekt. Opäť tu vytvárame takú reťaz, tá reťaz je nám známa už z iných lekcií, takže vykonali sme telo tej funkcie, nie je tu žiadny return, návratová hodnota je teda nedefinovaná. Zničíme ten frame, ideme na riadok 13, 13 vyberieme zo zásobníka volaní. S tou návratovou hodnotou nič nerobíme, ideme na riadok 14. Opäť voláme tú istú funkciu, ale opäť s iným argumentom. Takže musíme dať do zásobníka volaní číslo, na ktoré sa chceme vrátiť. Chceme sa vrátiť na riadok 14. Opäť si vytvoríme nový frame. Pozrieme si tú funkciu, tá má vlastnosť x. A hodnotou tej vlastnosti bude x next next. Toto nie je toto x, ale toto globálne x. Takže x, tu nájdeme vlastnosť next, referencia na tento objekt, vlastnosť next, referencia na tento objekt.
Takže tento objekt sa odovzdáva do tej funkcie ako premenná x. Je to referencia na tento objekt prázdny. Všetko máme pripravené, môžeme sa venovať telu tej funkcie. Máme premennú x, čo je ukazovateľ na objekt, hľadáme tu vlastnosť val. Vlastnosť val neexistuje, tak si ju vytvoríme. Hodnotu tej vlastnosti nastavíme na primitívne číslo 1. Vytvoríme si tu premennú, ktorej hodnotou bude ukazovateľ na prázdny objekt. Prázdny objekt neexistuje, tak si ho vytvoríme. No a teraz môžeme vytvoriť, deklarovať aj tú premennú chvost a pridať referenciu na ten prázdny objekt. A teraz x next, x bodka next. X nám ukazuje na tento objekt, vlastnosť next tu nie je, tak ju musíme vytvoriť. Next. A hodnotou tejto vlastnosti má byť to, čo je hodnotou vlastnosti chvost, čo je ten posledný prázdny objekt, referencia na ten posledný prázdny objekt. Nastavíme referenciu na tento objekt. Nie je tu žiadne return, takže funkcia vracia nedefinovanú hodnotu. Tento dočasný frame už nepotrebujeme, tak ho zničíme. Ideme na riadok 14, ten 14, tú 14 si vyberieme do zásobníka volaní a level je splnený. Dúfam, že si spolu so mňou môžete povedať vakata. Majte sa.